Milí atléti, milí hostia, máme za sebou prvý sled odovzdávanie cien. Dovolte, aby sme opäť privítali medzi nami Simu Martausovú, aby sme sa nadýchli, aby sme si vypočuli, čím sa nám opäť prihovorí, pretože je čarovná. Ešte počkajte chvíľu. Ja sa neviem z toho listu spamätať stále. Mne to až teraz došlo, že vlastne vy ste to všetkým dávali. A sme to doteraz sme to s chalanmi riešili pri stole, že prečo ste mi tam dali aj plnokrvná. A som si to googlila a to sa používa iba na kone. Ale nevadí, akože beriem takú lichvotku. IG-ho som sa pýtal, že čo to je IG plnokrvná, že čo si myslíš? A on že taká nabácaná. A vidíte, pri tejto príležitosti by som mohla predstaviť aj moju kapelu, takú menšiu dnes, takže akustická gitara Maťko Zajko. A bicie Igor IG Sabo. A povedali sme si pri stole, že ešte teraz zahráme takú jednu veselšiu pieseň a potom dáme aj jednu takú normálnu, aby ste si teda o mne nemysleli len, že som taká šialená. A zahráme vám pieseň, ktorú som zložila v Tatrách, keď som raz bola na túre. A keď som videla takú situáciu, že jedna žena si vyvrtla kotník a sedela na kameni a potom po ňu prišiel horský záchranár a ju zachraňoval, tak vtedy som zložila túto pieseň, lebo som si tak predstavovala, že by sa mi aj tak páčilo, keby som si aj ja niekedy mohla vyskúšať, že byť taká nesená horským záchranárom. Lebo mi to prišlo také romantické, že žena si ubliží, sadne si na kameň, zavolá záchrannú službu a potom príde muž v uniforme. Inak však aj tu ste nejaký? Ale nemusíte sem ísť. Už sa raz stalo, že potom hasiči vybehli a mi ten sen splnili, ale vtedy už hovorím, že to nechcem. Takže kde som skončila? Ja, že zatiaľ som teda o tom iba zložila pesničku, že čo by sa stalo, keby som si len tak zo srandy skúsila zavolať, teda zo srandy, no pre potešenie, skúsila zavolať horskú záchrannú službu, aby som si vyskúšala, aké je to byť nesená tým záchranárom niekde v Tatrách, lebo je to také romantické, a tak si platím poistenie do hôr každý rok a nič. Dobre. Pesničku som nazvala Goraľu. Povedala som si, prečo nie? Keď už som si zaplatila dohôr poistenie, vymyslím si úraz, splním najtajnejšie túžby, len aby ma prišiel odniesť tátož z horskej služby. Vezmi ma na ruky, prehoď ma cez plece, tie silné stehná nech nesú ma jak vrece. Ako kliešť na tebe tam, kam ma povedieš, okolo kamzíky, svište a medvede. Pri plese dáme si dobrý rum do čaju, už iba pár krokov, už iba pár krokov, môj silný goraľu.